Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom videu a dneska sa zameráme na synergický tréning, ale spodnej časti tela. Čiže podobný princíp, ako sme si prešli včera, akurát so zameraním od panvy nižšie, čiže si prejdeme nožky spredu, zozadu, hlítka. Dneska budeme k tomu potrebovať tašku, ktorú si naplníme knižkami, vodou alebo niečo, čo doma nájdete, následne knižkami samostatnými alebo nejakým stupienkom na výpony, nejakú vyvýšeninu, stolček, skrinka alebo niečo podobné a ešte uterák. Na prvý cvik budeme potrebovať nejakú vyvýšeninu, stolček, lavičku, to čo nájdeme a začneme bulharským výpadom v kombinácii s jednonožným mostením. Ďalej budeme pokračovať drepom v kombinácii s hamstringovým príťahom, tam budeme potrebovať uterák a ako posledné završíme prednými a zadnými výpadmi, kde budeme potrebovať jednu, možno dve knižky. Položíme si jednu nohu na stupienok, chrbát vystrieme, mierne sa predkloníme a s nádychom ideme smerom nadol a s výdychom sa vracame naspäť do začiatočnej polohy. Pri jednonožnom ostení položíme jednu nohu na vyvýšeninu, ruky dáme pozdĺž tela, spravíme si dole nádych a s výdychom vytláčame panu smerom nahor. Samozrejme stabilný. Druhú nohu máme v 10 stupňovom pokrčení. Vo vrchnej polohe sa snažíme zatnúť na chvíľku zadok a potom povoliť.
Zoberieme si tašku s závažím, hodíme si ju na chrbát a s nádychom ideme s vystretým chrbtom do drepu a s výdychom naspäť do začiatočnej polohy. Snažíme sa ísť aspoň pod 90 stupňový uhol. Samozrejme dávame bacha na to, aby nám kolena vnútorne nerotovali, aby sme boli celý čas stabilní a pevní. Pri hamstringovom príťahu si zoberieme uterák, položíme si päty na uterák, zostabilizujeme sa, ruky dáme trošku viacej od tela, aby sme mali lepšiu stabilitu a kontrolu, spravíme si nádych a s výdychom tlačíme päty do zeme a zároveň k sebe a pritom dvíhame panu nahor a vo vrchnej polohe napíname sedací sval. A následne pomaličky vystieram s nádychom. Špičky položíme na knižky a ideme s výdychom smerom nahor do úplného napnutia lítkových svalov a s nádychom pomaličky nadol do natiahnutia. Pri predných výponoch sa oprieme o stenu, nohy dáme do predsunu pred seba, s výdychom dvíhame špičky smerom nahor, čo najviac vás pustí, a s nádychom naspäť do uvoľnenia. Snažíme sa ísť stále kontrolovane a plynulo s výdychom nahor, s nádychom nadol. Kolená máme pritom celý čas vystreté.
Priatelia, máme to zase za sebou. Synergický tréning na dolnú časť tela. Verím, že to bolo niečo intenzívnejšie, že tie nohy máme trošku rozbité. Keby to náhodou bolo pre niekoho veľa, nebojte sa, predĺžte si kľudne prestávku alebo dajte si menší počet opakovaní. Zoberte uterák, utrite čelo. Verím, že ste zapotení ako ja. Ste veľmi šikovní a vidíme sa zajtra. Čaute.